Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na oslavách z tého výročia vzniku Československej republiky, aj keď teda trošku oneskorene, ale predsa, pretože mesto Zvolen si pripomína v tomto roku niekoľko tých osmičkových udalostí, ktorých sme už mohli byť svedkami a ktoré sa natrvalo zapísali do histórie našich dejín. Dnes ich teda završíme oslavami z tého výročia vzniku Československej republiky v nadväznosti na udalosti, ktoré sa odohrali práve v našom meste, spolu s odhalením tabule s textom informujúcim o vzniku a pôsobení významnej finančnej inštitúcii, ktorá sa v období Rakúsko-Uhorska stala centrom národného, hospodárskeho a politického života vo Zvolene. Dovolte mi preto privítať medzi nami vzácnych hostí. Vítam primátorku mesta Zvolen pani Lenku Balkovičovú. Poslancov Banskobystrického samosprávneho kraja. Poslancov mesta Zvolen a vás všetkých, ktorí ste prijali pozvanie. Dámy a páni, nachádzame sa pred budovou hotela a reštaurácie Akadémy, ktorú všetci veľmi dobre poznáme, ale možno ste mnohí o tom nevedeli, že táto budova bola v minulosti miestom Zvolenskej ľudovej banky, ktorej začiatok činnosti sa datuje k 1. máju roku 1902. O tom, aký význam mala, sa dozvieme ešte v priebehu nasledujúcich chvíľ. Nebudem veci predbiehať a prezrádzať. Teraz mi dovolte, aby som poprosil o príhovor pani primátorku mesta Zvolen, pani Lenku Balkovičovú. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni, milí hostia. Ja veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si prišli dnes pripomenúť taký dôležitý okamih aj pre Slovenskú republiku, ako bol vznik Československa, ktorý si vlastne pripomíname celý tento kalendárny rok, lebo so vznikom Československa sa viaže veľmi veľa spomienok, rôznych aktivít a myslím si, že je to veľmi dôležitý medzník vo vývoji a vôbec pri vzniku, aj pre vznik Slovenskej republiky, ktorá dnes vlastne patrí k najrozvinutejším krajinám Európy a myslím si, že sa nemáme vôbec za čo hanbiť. A práve preto ja teda dám slovo tým historikom, ktorí povedia k tomu bližšie, ale myslím si, že si všetci uvedomujeme, čo, aký dôležitý okamih to bol, vznik Československa, čo všetko priniesol, ako sa rozvíjalo Slovensko ďalej pod hlavičkou nového štátu z poľnohospodárskej krajiny, vlastne sa industrializáciou dostalo na vysokú úroveň a dneska vlastne môžeme užívať aj výdobytky práce našich predchodcov, takže za to im patrí veľké vďaka a myslím si, že aj tá tabuľa, ktorú dnes odhalíme, bude spomienkou pre budúce generácie. Len im to musíme vštepovať do hlavy a pripomínať, lebo myslím si, že už sa narodili v dobe, kedy si to vôbec neuvedomujú, čo všetko tu máme. Takže pekný deň. Ďakujem pekne pani primátorke za jej slová. Možno viete, možno nie, že práve táto budova hotela Akademika patrí do majetku vyššieho územného celku Banskobystrického samosprávneho kraja. No a Vladimír Fajnor, také meno, ktoré tu ešte dnes nezaznelo, bol vlastne prvým županom, ktorý sídlil vo Zvolene práve vo Zvolenskej župe. Ale možno nejaké iné zaujímavosti nám prezradí pán doktor Beliak, Jan Beliak, poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorého poprosím opäť o príhovor. Vážená pani primátorka, vážení kolegovia, župní poslanci, vážení mestskí poslanci, milí priatelia. Teším sa, že sme sa tu dneska stretli a že si uctíme dôležitý dátum vzniku Československej republiky. Nie je to náhodou pre toto budova, na tejto budove. Táto budova naozaj to svoju históriu, ktorú v sebe má. Tu sa organizovali podujatia súvisiace so vznikom prvej Československej republiky v meste Zvolen. Boli tu aktívni veselovci. Tu vznikali prvé vydania zvolenských novín v slovenčine. Je mi potešením, že práve na tejto budove a aj vďaka Banskobystrickému samosprávnemu kraju, keďže na augustovom zastupiteľstve sme jednohlasne schválili umiestne tejto tabule, môžeme túto tabulu dneska odhaliť. Ako Zvolenčan sa teším, že tento rok si pripomíname osmičkové roky, že je taká séria tých podujatí, ktoré završíme nie síce osmičkovým rokom, lebo
toho osmičkového roka sa nám stratili, mestské privilégia z roku 1238, ale osmičkové bude dátum, pretože 28. decembra 1243 boli obnovené a tento rok si pripomíname 775. výročie obnovenia mestských privilégií, ale to je taká vzdialenejšia história. Takže ešte raz ďakujem a teším sa, že sme sa tu mohli všetci stretnúť. Ďakujem pánovi Beliakovi. Organizátormi týchto podujatí, aj toho teda dnešného, je mesto Zvolen, ale aj Lesnícke a Drevárske múzeum vo Zvolene. No a preto slovo právom patrí pani riaditeľke Ľudmile Milanovej. Nech sa páči. Prajem dobré popoludnie. Vážená pani primátorka, vážení páni poslanci, vážení potomkovia rodiny Jána Vesela, príbuzní Vladimíra Fajnora, Ľudovita Medveckého a Viliama Paulínyho, dámy a páni. Keby sme sa vrátili o 100 rokov, tak by sme zažívali zrejme a práve s menovanými pánmi, pohybujúcimi sa v tom čase medzi Zvolenom, Martinom, Prahou a Budapešťou, eufóriu zo vzniku Československej republiky, prerušovanú starostami o rodinu, strachom zdrancovania, huburovania a fyzického napádania, ale aj očakávaním príchodu Československej armády a ďalšieho vývoja udalostí. Vznik Československa a najmä v ňom územia slovenského, kde sa ľudia už nemusia báť prehovoriť po slovensky, bol pre nich veľkým víťazstvom a zadozučinením po všetkých prenasledovaniach, osočovaniach, posmeškoch a napádaniach. Niet významnejšej pamiatky na území nášho mesta na národný pohyb a udalosti vrcholiace v roku 1918, ako je tá, pred ktorou stojíme teraz. Budova Ľudovej banky. Niet významnejšej osobnosti, ktorá by väčším dielom prispela k zachovaniu a koncentrácii slovenského národného života vo Zvolene, ako je doktor Ján Vesel, advokát, zakladateľ a správca Zvolenskej ľudovej banky. Dnes tu stojíme, aby sme si pripomenuli význam prvej slovenskej banky, banky so slovenským kapitálom a so slovenskou rokovacou rečou, ktorá okrem slovenských remeselníkov a živnostníkov ekonomicky veľmi posilnila a podporila najmä slovenské chudobnejšie vrstvy v celej zvolenskej župe. Banka poskytla priestor na rozvíjanie slovenského politického a kultúrneho života v meste, kde sa už prevažná časť obyvateľstva hrdo hlásila k maďarskej národnosti. Keby sme otvorili jej bránu v roku 1908, prešli by sme dvoranou, kde sa odohrávali valné zhromaždenia banky, ale aj literárne večierky a slovenské divadelné predstavenia za podpory Kornélie Veselovej a celej jej rodiny. Vstúpiť by sme mohli do úradovní, kde často prebiehali po zatvorení banky odborné diskusie o správe banky a jej obchodovaní medzi Jánom Veselom a jeho najbližším spolupracovníkom, advokátom Vladimírom Fajnorom. Prebiehali tu aj živé politické debaty s členmi Slovenskej národnej strany a ich sympatizantmi, alebo rozhovory redaktorov Zvolenských novín, advokátov bratov Medveckých so svojimi dopisovateľmi. Tu, vo svojom byte, hlavný účtovník banky William Paulíny pripravil nové vydanie slovenského peňažníka a v ďalších priestoroch pripravoval Eduard Bertan do tlače nové číslo Zvolenských novín. Banka si získala dôveru obyvateľov Zvolenskej župy, a to po stránke finančnej, ale aj osobnej, ľudskej. V tomto roku bola už najväčšou bankou v meste. Počet jej filiálok a expozitúr postupne zvyšoval. Nachádzali sa v Banskej Bystrici, vo Zvolenskej Slatine, v Detve, Slovenskej Ľubči, Očovej aj Dobrej Nive. Vďaka takejto aktívnej, dlhodobej, pronárodne orientovanej práci bol Zvolen na udalosti roku 1918 lepšie personálne i materiálne vybavený. Ján Vesel, Vladimír Fajnor, Ľudovít Medvecký a William Paulíny sa v jej záujme plne angažovali. Stali sa členmi miestnej Slovenskej národnej rady. Poskytovali financie, odborné rady na chod mesta. Financovali pošty, železnice, školské zariadenia. Udržiavali kontakty s čelnými predstaviteľmi Novej republiky. Patrí im však vďaka za to, že v tých pohnutých časoch boli informovaní a stáli pripravení nielen zmysluplne pracovať, ale aj verejne sa angažovať v záujme Československa, ktoré prinieslo slobodu, demokraciu, vzdelanie a kultúru,
a bez ktorého, dovolím si povedať, by táto republika dnes neexistovala. Ďakujem pekne. Dámy a páni, to bol teda taký krátky exkurs do histórie nášho mesta a vzniku Československa v našom meste. Teraz nám už teda nič nebráni, aby sme pristúpili k odhaleniu tejto pamätnej tabule. A skôr ako sa tak stane, len pripomeniem, že autorom návrhu je pán inžinier Ivan Gál a Mária Gálová. A poprosil by som teraz pani primátorku, aby nám slávostne túto tabuľu odhalila. Nech sa páči.